Parking, super! Urobíme šťuch, štítoček vyliezol a bránička nás pustí. Jú! Tuto je už dôležitejšie vidieť toho komentátora, mňa, ako hľadáme parkovacie miesto. Plno. A hneď nám to ukazuje výjazd. Ja som nebola ďaleko od pravdy, že nás to vypluje a nezaparkujeme. Tak toto je blbé video, pretože sú to prerábky. Nevadí, natočíme. Aktuálna cesta na Comfort Parking je pekne úplne iná, než sme zvyknutí, ale a vidíte, tam vzadu je krásne vidno Comfort Parking budova. Takže dáme na to. A teraz už by to malo byť reálne, ako keď prichádzate bežne. Takže ideme, zabočíme a teraz odbočíme na parking C, myslím. Áno, parking C. A blížime sa, ideme a blížime sa ku krásnemu nápisu Comfort Parking, super! A teraz príde naša obľúbená časť. To na to natočíme. Zober si svoj štítok. Takže urobíme šťuch, štítoček vyliezol a bránička nás pustí. Jú, vítame vás a ďakujeme veľmi pekne, my sme radi, že nás vítate. A teraz kade? No, tak poďte sa s nami stratiť na Comfort Parking. Môžeš ísť obidvoma smermi, to vyzerá byť. Cúvať vieš, áno? Vieš cúvať, keby si išiel zle? No. Dobrý. Takže cúvať vieme, tak si veríme, že to dostaneme na to parkovisko v zdraví a šťastí. A niekde pekne zaparkujeme a dojdeme si na svoj check-in včas. Myslím, že hodina parkovania je tu. Aha, to je premium, takže musíme ísť, stále pokračujeme. Pán tiež chcel premium, nedostal, na budúce páne. Ideme ďalej, pokračujeme. Dobre, tak toto je premium, takže to nič. Jen premium, jen proste objednávky online, takže môžete si objednať aj premium parkovanie, urobíte to online a môžete zaparkovať do tej premium časti. My pokračujeme ďalej do časti pre všetkých. Tu je to zablokované, takže do tejto časti sa nedostanete. Tak pokračujeme ďalej. A potom nás to vypluje na druhej strane, prepáčte, nebolo voľno. No, ale Franta sa nebojí, tuto to máme zase zablokované, 8:14 krásny čas, 8:30 máme check-in na našu špeciálnu akciu, takže pokračujeme do kolečka dokola, asi sa mi už točí hlava, ale nevadí, držím to, telefón aj všetko dokopy. Dobre, a toto vyzerá pozitívne, táto časť presne podlažie 5 je otvorená, môžeme ísť a dokonca LPG a CNG je tu povolené, len máte parkovať po obvode budovy. So, let's go. Nájdeme parking. Tuto je už dôležitejšie vidieť toho komentátora, mňa, za telefónom, ako hľadáme parkovacie miesto. Zatiaľ je tu, že plno. A hneď nám to ukazuje výjazd. Ja som nebola ďaleko od pravdy, že nás to vypluje a nezaparkujeme. Ale nevzdávame to. Nájdeme. Máme ešte čas. Ne, tam nič. Jo, to dáš. Ono tie plechy. No, vyzerá to tu esteticky plno, tak sa vám ozveme, keď niečo nájdeme. Zatiaľ krásny deň a pokračujeme. Jo, super. Aha, takže jasné, tak treba ísť o niečo proste vyššie a nebáť sa toho, neodšprintovať si to na prvé. Ukážeme vám situáciu, ako to vyzerá tu. Takto skvele to tu vyzerá, parkovacích miest je kopec, takže išli sme len o jedno poschodie vyššie a dáme si to pekne k okienku, aby nám na nás krásne svietilo. A to je výhľad z parkoviska, nádhera.
Úspešne zaparkovaný. Yes! Ja to ešte víc. A teraz nájsť Ja to výťah. ešte otočím. Nám toto ešte otočí. Dobre, tak sme vystúpili z auta, zaparkovali sme na parkovisku. Myslím, že to je 6, že? Sme na 6, Franta, či kde sme? Dobrý. A teraz si stopujeme, že jak dlho nám bude trvať sa odtiaľto dostať. Nikdy sme tu v živote neparkovali na terminál číslo 1, lebo tam máme naše obchodné stretnutie, ale v podstate je to aj pre vás dobré, keby ste potrebovali ísť na letisko. Takže tuto bola niekde šipka, že sú tu výťahy, tak veríme, že sme trafili. Tu sú schody. Poďme po schodoch? Či to sú emergency schody? No, tak tady, ale tu bola šipka. Tak jo. Ale asi by sme vedeli ísť po schodoch. Tak hľadáme výťahy. Poďme, lebo chcete výťahy, máte batožinu, ťaháte ťažkú batožinu, tak ideme hľadať výťahy, kde ich nájdeme. Našli sme značku Výťah Lift. Takže tady to sa ide k výťahu, hore je napísané výťah. Je tu aj nakreslené, že tady to môžete chodiť pre chodcov. Tak jo, tak ideme na to. Takže stále vidíte si s výťahom. Tie sú tu. A teraz pokračujeme, vychádzame z parkoviska Comfort a Premium a hneď pred vami je terminál číslo 1. Takže najviac vás na cestu na terminál 1 zdrží nájsť vlastne výťah a potom vás zdrží ten výťah ako taký, keď ľudia vystupujú a nastupujú. Takže je to naozaj blízko, Komfortka je blízko. A tuto vlastne máte to krátkodobé parkovanie, kde si môžete naložiť a vyložiť kufry. Tak jo, tak jdeme. Letušky, áno. A my pokračujeme k terminál 1. Ahoj. Pán Uber prejde a prejdeme aj my. Tak jo. Tak a dostali sme sa dnu do letiska, takže podľa mojich hodiniek aj s výťahom to bolo 5 minút 24 sekúnd. Dala som svetový rekord v rýchlosti. Nie, nedala, nemusela som utekať, teraz to sníma Frantu namiesto mňa. Dobrý, tak na letisku.